Zastúpenie Európskej komisie chodí po festivaloch už takmer 20 rokov a tento rok sme prvýkrát zavítali na úžasný folklórny festival do Východnej. Pretože si myslíme, že Európska únia je pre každého a keď chodíme na festivaly ako Pohoda, Atmosféra, tak radi zavítame aj na niečo trošku iné, ako je folklórny festival Východná. Priniesli sme návštevníkom festivalu veľa zábavy a poučenia, rôzne kvízy, fotostenu, tetovačky pre deti, malovanie varešiek a mnohé ďalšie aktivity. A takisto každý deň losujeme tieto unikátne mikiny, ktoré vidíte na mne, ktoré môže vyhrať vylosovaní súťažiaci. Losujeme z ľudí, ktorí nám odozdali dotazníky, anonymné dotazníky s názorom o tom, ako funguje Európska únia, čo si veľmi ceníme, pretože sem nechodíme sa sem len zabávať, ale chodíme sa rozprávať s ľuďmi a počúvať ich názory. Takže sme veľmi radi, že máme viac ako 1000 dotazníkov, ktoré budeme vyhodnocovať. Na tomto festivale sme stretli krásnych ľudí, vypočuli si krásnu hudbu, pozerali krásny tanec, úžasné remeslá. Sa to odohrávalo v areáli, ktorý bol postavený z eurofondov, čo nás veľmi teší, že eurofondy idú aj na podporu tradičnej slovenskej kultúry.